Srdečne vás vítame pri sledovaní ďalšej časti relácie s vami a pre vás. Tentoraz je to 375. časť. Ešte trošku a budeme oslavovať jubilejnú 400-ku. Dovtedy však ešte prejde dosť vody, tak sa pekne vráťme k tej 375. A ja vám hneď v úvode prezradím, že dnes uvidíte napríklad rozhovor s Anou Majorskou. V minulej časti sme hovorili o jej maľbe a obrazoch, teraz sa zameriame na viaceré iné témy. Ďalej uvidíte napríklad príspevok z Evangelickej fary, kde sa v útorok stretávajú deti. Pozveme vás aj na rozospievaný sriem a hneď teraz vám dávame do pozornosti, že je to už dnes večer, takže o programáte postarané. Nevynecháme ani duchovný hrad prepevný. Pohodlne sa usate a príjemné sledovanie. V priestoroch shromaždenia AP Vojvodiny v Novom Sade sa konala 9. schôdza Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny. Na rokovacom programe bolo 11 bodov. Ktoré to boli a ako prebiehala schôdza, o tom sa dozviete v následujúcich minútach. Počet prítomných členov na zasadnutí bol 24, čím toto teleso bolo uznášania schopné. Pracovné ovzdušie bolo v celku korektné a konalo sa plynule. Uvítaním prítomných členov a predstaviteľov médií predsedníčka Libuška Lakatošová otvorila zasadnutie, ktoré aj viedla. Jeden z bodov e, bola aj demisia podpredsedu výkonnej e, rady národnostnej menšiny, lebo sa pani Hudianova stala úradujúcou riaditeľkou, tak musela podať demisiu na funkciu. Zvolili sme nového podpredsedu e, výkonnej rady, je to Hviezdoslav Čmelík. Okrem toho sme mali aj schváľovanie finančného plánu a plánu a programu práce e, Hlas ľudu, ktorý bol prerokovaný, znamená bol na 5. schôdzi v júne, ale ohľadom na to, že vtedy na nastúpila nová správna rada, ktorá si chcela pozrieť tie plány, trošku prerokovať a dodať tam nejaké výmeny. Takže aj to sme schválili. Tiež bol schválený plán práce Gymnázia Jana Kolára na rok 2019-2020 a správa o práci 2018-2019, ktorá nám žiaľ dosť pozde stihla. No, pravda, že sme schválili aj plán práce, ktorý je už zabehaný, s určitými namietkami a tiež Okrem schváľovania zápisníc z predošlých zasadnutí a veľkého počtu stanovísk a mienok, prítomní členovia vyjadrili svoju mienku k návrhu správnej rady Ústavu pre kultúru vojvodinských Slovákov vo veci voľby riaditeľa tejto našej kultúrnej ustanovizne. Podaná bola aj informácia o udelených stredoškolských a vysokoškolských štipendií žiakom a študentom. Prijaté bolo aj rozhodnutie o účasti našej rady v projekte národnostných menšín Dunaj nás spája. Koordinátorka pre vzdelávanie pri rade Svetlana Zolňanová podala informácie ministerstva osvety ohľadom vytvorenia slovenského oddelenia na Erdevíckej základnej škole. Menovaná vyjadrila aj veľké obavy zo skutočnosti, že je slovenských tried čoraz menej a že počet slovenských žiakov v nich rapídne klesá. Je to jednoznačne najpalčivejším problémom našej menšiny. Na gymnázii v Petrovci máme od ministerstva povolenie otvoriť triedu pre informatiku. Žiaľ, dva roky sa nám nepodarilo zapísať tam ani jedného žiaka. Myslíme si, že je to veľký problém a že je potrebné podniknúť niečo, aby sme tú našu budúcu inteligenciu zanechali tu, v Srbsku, v Bačskom Petrovci, v gymnázii, ktorý je prestižné, gymnázium, gymnázium Jána Kolára, ale je potrebné robiť nábor žiakov, aby sa tam zapísali, eventuálne uviezť do gymnázia duálne vzdelávanie, ktoré je teraz veľmi populárne, pravda, že v dohode s lokálnou e, samozprávou, alebo tam otvoriť nejaké smery, ktoré budú lákavé pre naše deti. Ak sa Kovačickej gymnázii podarilo, ktorá má 50-ročnú e, tradíciu, podarilo otvoriť nový smer a dostať tam žiakov, našich Slovákov, aby zostali tu, aby sa tu vzdelávali, aby neodchádzali do sveta, tak sa to musí podariť aj v Báčskom Petrovci. Národnostná rada Slovenskej národnostnej menšiny sa stretne v tomto kalendárnom roku už iba raz, 28. novembra, na slávnostnom zasadnutí, na ktorom mimoriadne udelia ďakovné plakety dvom zaslúžilým osobnostiam. Za výnimočný prínos vo vedeckej činnosti a za vedenie veľmi dobrej medzištátnej politiky. Aký máte vzťah k starším veciam? Niektoré nepotrebujeme a vyhadzujeme ich, niektorých sa zbaviť nemôžeme, nechceme, nedá sa, lebo z nejakého dôvodu majú pre nás hodnotu. Pani Anna Majorská, s ktorou som sa zoznámila vďaka obrazom, ktoré maľuje, tak ona sa stará o malý domček, ktorý by mohol konkurovať mnohým múzeám a galériám. V interiéri má mnoho vecí, ktoré s láskou opatruje, k mnohým starožitnostiam porozpráva pútavý príbeh, a táto žena ma inšpirovala a motivovala, aby som sa vo svojom živote pozerala na niektoré veci iným, krajším a pokornejším pohľadom. V minulom vysielaní sme sa rozprávali s Anou Majorskou o obrazoch, o maľovaní a ona mi pri tej príležitosti ukázala svoj dom, kde skrýva všelijaké iné bohatstva, tak samozrejme sme sa museli porozprávať aj o tom. Vošli sme do druhej izby a čo to tu všetko pekné máme nám povie Anna Majorská. Pani Anna, vy ste mi tu poukazovali všetko krásne, čo máte v skriniach. Sú tam nejaké staré kroje. Ani sama neviem, ako sa to volá. Tak mi povedzte, čo to tu všetko máte, odkiaľ to máte a prečo ste to začali zbierať? Lebo niektorí ľudia sa práve tých starých vecí chcú tak riešiť, aby mali doma poriadok čisto. A síce aj tu je krásny poriadok čisto, ale v tých skriniach je veľké bohatstvo. Odkiaľ vám taký, taká idea? Vieš čo, toto je starý dom, to je dom od našej čety. Ona nám nahala tento dom aj tento nábytok. Aj toto, čo vidíte v tejto skrini, to sa zväčša ešte jej vydajnie tie. Eh, aj šálky, aj misky, aj poháre nekerie. A takže to ja by som to nevyhodila nikda lebo my máme peknú spomienku na nej a je to aj vzácno, vzácno tie šálky, tak je viednito. Tak keď zindem do tohto domu, ja si niekedy tak pozriem, ako keď som videla tu vo foráze, ke sedí, takže ako len keby vyšla z tato, To tak, e neboli tieto moje sukne, ale toto, ako čo vidíte, tak všetko bolo to. Aj moje obrazy, čo neboli. Ale to zve, tak bolo. My sme to so tak održiavali, ona tak, takom nažila. A okrem tohto porcelánu a skla, nám povedzte, čo je tuto schované, odkiaľ sú tie sukne krásne vzadu? Tieto sukne sa od... To sa moje sukne. Ja som si nechcela predávať nič. Ja som chodil, ja som bola v kroj A ne, som nič nepredávala. A potom troška aj mama, keď nám zomrela, tak tie také staršie, to sme sa ja aj so sestrou podelili. Tak potom aj to som si... Ja to nenosím, ale mám e, pamiatku na nich všetkých. Tak, e, toto sa ručníky, ktoré je som nosila do kostola. To je voľaké ručník, ten hore. To som to som dostala od susede, to mne môžem povedať. To je príšový rúšnik, kto, kto vie, keľko ten má rokov. A mňa, a mňa ešte zaujíma, prepačte, že dole vidím nejaké tmavé sukne a tu sú také krásne, veselé farby. No, to... to sú nejaké sviatočné, alebo kedy sa nosili tie to, červená, to nosili, modrá? No, to sa nosilo na svadbu aj do kostola, keď nebol sviatok veľký. A keď bol veľký sviatok, tak sa nosili také kašmerinky, tie také aj závisí, aj keď tmavé sukne, po kým, kým bol smútok pred Veľkou nocou e, potom sa nenosilo takvo pestru, ale mm -hmm. sa nosilo tmavo. Po, po, veľko, po, posle Veľkej noci potom už aj na Veľkú noc už potom, že sa už sa viac nenosilo, aj svadby neboli. Keď bol post. Potom, a potom, a post, po, poste, keď už posli veľká, aj na veľkú noc, už potom mohli byť svadby. Uh -huh. Tak. A ešte ste mi hovorili taký zaujímavý príbeh o takýchto babikách. Tak mohli by ste nám povedať, kto to robil? To moja svokra, eh, ona bola v nemocnici, bola chorá, tak mala eh, na nohách veľmi to, to otvára uh -huh. také rany. Ona potom myslela byť aj po tri mesiace tam. A ona aj nám háčkovala, pekne háčkovala nám, nevestám aj. Tejto čety, ona dala tie tri na háčkovala také babiky, to na ozdobu. Tak to si ona merkovala, tak ja som jej to potom také nechala, na to tak stojí. Aj tuto, v tejto skrini sú nejaké časti kroja, tie vestičky, ani neviem, ako sa to... Prusliaky. Prusliaky. No. To sa, moje, to sa moje, čo ke som ja nosila, ako je teraz tento, čo, čo mám, ručníke aj tak. To mi všetko je to bolo doma. takže, a potom keď tu aj jej boli ručníke, tak aj ona bola už staršia, ale nemala telko, tak a ja som si potom dodala ešte, Senka preniesla to moje z regálu, aby mi ne, tam nezavádzalo potom to som si ako, no teraz ja tu mám svoje kráľovstvo. Áno, a to sú veci, ktoré možno aj v múzeu môžu ľudia obdivovať. A vy, keď to máte takto doma, kto to všetko vidí okrem vás? Lebo to je také krásne. Máte možno nejaké návštevy, komu to ukazujete? Nepo tak, že tu mám susedy dve. E, viete čo, boli pred dvoma rokmi tu u nás ja neviem, ako sa volá, ten maliar voláte s mali, ja Báčkivom. Zlatkovú Rumanovú ceru tu opravali mladú. Uh -huh. Tak on zvonku to maloval cez okno a tu dve Slamajova aj Rumanova ju opravali. Tak, tu ako, a potom aj ako vychádzala voka, tak tu ju ozdobovali ako mladá, keď sa ide vydávať. Tak. E, tedy oni videli tieto susedy, oni sa ani slovačke sa okolo, že či môžu príť, na oni videli. A také prišli, tak ma jedna vyboskávala, že ani si nemyslela, že takú voľa, čo ja mám tu. A to je aj možno výzva pre nejakého fotografa, lebo ja by som si aj vedela predstaviť nejakú veľkú knihu plnú farebných fotografií, no, kde by bo, toto všetko... No, mali oni teraz sa u nás v to sa mali zhodnúť, oči auto mali ísť na bicyklách, to si on tak zamyslel, a vybral si, ktorí ženi sa to pôjdu a pôjdu na bicykla, staré bicykle tie viete, také čierne, také. A no, a no. no, akože vychádzajú z odvoru. Ináč som mala veľa kvetov v odvore, bo bolo v lete pekne a teraz mi je už... A teraz je jeseň, Žiaľ, všetko odkvitlo. No. tak. A ešte by som sa dotkla témy tej komory vpredu, čo ste nám ukazovali. Tam je tiež, keď sa otvorí tá skriňa, tam mm. je veľa bohatstva. Tak nám povedzte, čo to tam máte, z akého ovocia, alebo možno aj zeleniny, čo všetko robíte a pre koho je to toľko veľa skill? A viete čo, ja to je, toto je starý dom. To je, on je nabíjaný, zo zemi je robený tento dom. A tá komora je v lete je to tak chladno, tam si môžete položiť vodu, že akurát ani z chladničky je ani lepšia. E, e, super je to. A potom aj ten kompot, to mi všetko, a ja tam mám dosť lekvárov, aj slivkovi, zvlášť mám morulkovi, a potom tam mám aj vyšnie som kladla, aj som narobila dosť, potom uhorky, e, gúne som robila, tak, keďže, ako máme vo vinici ovoci a ja takú potom. A to tak. je všetko pre vašu spotrebu? Alebo to aj niekam posúvate niekomu? Tla, viete čo, deti keď prídu, tak si potom na Slovensku sa potom ja im to, už ani nie do tých fláškov, tak už im viete do čoho lekváre. Kúpim si tie plastové vedrička a to do tých im naplním a potom je to ľahšie aj preniezť aj tak, že potom... A vy máte na Slovensku vnúčata? Mám dvoch vnúkov. Mám syna staršího, on žije v Handlovej, aj priavidzi majú byt a on má dvoch synov. Starší je Branislav, on je za, zakončil na Masarykovej univerzite v Br Brne a teraz je v Prahy, teraz tam robí. Uh -huh. A tento mladší, on ešte študuje, už je na, na konci, vo Mišto Brne študuje na tej univerzite, ale býva v Bratislave. Tak. A aký odbor tam v Brne študovali? Aký smer? Pa, ja vám, ako vám povedať, ten starší on, ako bankárstvo, ja, Aha. ja tak, no. A tento mladší on študuje za kompiútery, tak on je teraz, kde bol, Indii bol, obučiavať tých, akože... Uh -huh. Nie ja v nemám. Indii, ale v Indii. Indii, áno, no, no. áno. Pa boli potom v, v tom Afriky boli tam, takže tajdej na mesiac, aj mesiac, aj pol, tak do toho aj pritom študuje tak. A ako často prídu túto k vám domov, alebo možno vnúčata, ako často sem chodievajú? Pa viete čo, prídu niekedy aj nie, niekedy ani raz do roka a niekedy aj dva raza, všetko závisí ako majú čas ako, ako si a ako majú robotu aj keď oni chcú, behajú po svete viete ako to je a ten starší syn on teraz uh, už 5 rokov 6 ako z nevestou odišli do uh, do Austrii, tam robia mm -hmm. tak, ale hym, na samom kraji, takže sa od Bratislave z tisíc kilometrov ďaleko. A oni potom drov nás prídu vidieť ako títo e, všetci. A mladší von žije v Handlovej. Tam, tam. A vy sa dostanete niekedy na Slovensko, alebo cestujete možno okrem Slovenska aj niekde inde? Pani, bola som, keď študovala som, v Brne som bola, a takto volajú nás do, aby sme tašli tam do Austrie, ale to je za nás veľmi ďaleko. To od, len, od Bráčišlave nám našim ešte tisíc kilometrov, už sme mini mladí, viete ako to vyzerá. Tak potom, nie, oni radšej, pri, my sme boli teraz v lete, mesiac sme boli tam, keď tá výstava bola, potom sme boli tam za mesiac. Tak a v starej Pazove majú mamku, ktorá vo svojom dome nádherné Krásne veci uchováva. Ja vám veľmi pekne ďakujem za rozhovor a želám vám ešte veľa, veľa rokov, aby ste boli medzi nami a aby ste svojou dobrou energiou šírili radosť medzi ľudí. Ďakujem pekne. Prezradím vám, že som v Bratislave vyštudovala špeciálnu pedagogiku a pracovala som tam v špeciálnej základnej škole na oddelenie autizmu. V tejto oblasti mám skúsenosti a prehľad a musím pochváliť tunajšiu medziobecnú organizáciu na pomoc osobám so špeciálnymi potrebami, lebo okrem iných aktivít sa každý útorok stretávajú na evanielickej fare, kde sa snažia rodičia pomáhať svojim deťom a niečo nové ich naučiť, predsvičiť, motivovať a dôležité je už len to, že výjdu z domu, že sa spolu kamarátia a cítia sa potrební a užitoční. Okolo 10 detí vo veku od 27 rokov, ktoré už ukončili školskú dochádzku a nenavštevujú už ani centrá pobytu, sa tu so svojimi rodičmi stretávajú jednak, aby sa kamarátili, ale aj, aby sa niečo nové naučili. Keď som tu, potom sa pokúsim, ale vlastne pomáham aktivity, ktoré sú potrebné, koľko môžem. Mada to u mne už neleží, aj trocha aj roke, aj, ale spravíme, čo, čo rávia. Niečo, povedme si, tak to, čo môžeme. Medzi tým dávame akcent, aby deti to všetko robili, čo viac. Medzi tým je to so také veci, kde načím trocha pomôcť aj im. A potom sa zapojíme aj my. Teraz, ako chodíme v metu, ako sa po týchto rokoch, ako keby sa jej to teraz otvárali, jej možnosti, jej schopnosti. Členom, ktorí sa tu pravidelne stretávajú, sa tu veľmi páči a pochvaľujú si priateľskú atmosféru. Volím, že si družím, volím väžbe, volím, že kúvam. I ty nisi ovde prvý put, šta sve ovde? Pa pravimo kolače, vežbamo, sređujemo. I konkretno danas šta ste u kuhinji radili? Pravili kiflice i kolače. A osim toga, osim kuvanja i pečenja, šta još voliš da radiš kad si kod kuće, kad imaš slobodno vreme, šta najviše voliš da radiš? Volim da brišem, kuvam, usisavam, idemo u kafić na kaficu. <laughs> I volím ísť láske. Tu sa pracuje uh, aj s rodičmi, aj s deťmi. Aj tu, tu máme nejaké spoločne, keď máme niečo, tak pracujeme aj tu každým útorkom. Aj my máme po ňom aj zredov kúšky, ktoré prinesieme aj nové piesni. Mi je tak uh, pekne. Uh, volím kodiť na túto faru, Emanenitku aj tam, že vojím aj týmto kamaradenie, ktorý máme teraz v kukyni, presne. Aj teraz sa uvidíme, ako budeme aj ďalej pokračovať. Deť má, rodiť má. Ty si mi prezradila, že aj spievaš v chóre. A, a nie, len tu v Pazove, ale chodíte aj hore, dole po svete. Porozprávaj, kde všade ste boli v poslednom čase a aké máte plány s tým chórom?

priniať nové pietne, aj nové koledy. A ešte jedna otázočka. Vedela by si povedať, že prečo rada spievaš? Ako sa cítiš? Aj, čo ti to dáva? Prečo máš ten spev tak rada? Lebo myslím, že chodíš pravidelne na všetky skúšky. Áno, chodíme, že máme toto závodenie. Ja napríklad aj Rúma, Petrovec, nám je to byť divno, a uvidíme aj veľkrat, ako nám bude toto pokračovať. Na druhý večer, aj za Vianoce, máme ako tu kostore, tak aj pomok, rodinu. Tam pokračujeme aj ďalej ja miedi to na spievo. Aj ty si cvičila? Aha, aj no. A ako sa tu cítiš s kamarátmi? Dobre, pekne ti je. Dobre. A chodíš tu rada? Aha. Uh, no. V rámci programu majú okrem iného aj hodinu telesnej výchovy, ktorú vedie profesorka telesnej výchovy Mirela Vieštica. Vežme je vážno za sve. i za decu, i za mládež, i za starie, za sve populácie. Ovdje uglavnom, vežbamo i vodimo računa o korektivnim vežbama. Stavljamo akcenat na njih zbog lošeg držanja, možda malo negdje gojaznosti i u, sve, u svemu do, dobrog raspoloženja. Hoće da vežbaju zato što se mi već godinama družimo, poznajemo se, što je zaista bitno za međusobnu i komunikaciju i za rad, osjećaj. Z ďalších programov činnosti sú obľúbené práce v kuchyni, z ktorej sa šíri vábivá vôňa. Učia sa to je jednoduché práce, práce s nožom, práce s vidličkou, práce s furmičkami, ako sa to pečie, miesia, no, takej, To, čo sa robí v takej jednej kuchyni, kde oni možno Menej sa zastúpení, lebo e, máme to niekedy povedia, nechaj, ja to lepšie urobím, rýchlejšie, narobíš mi neporiadok, porežeš sa, upečieš, opališ sa, náš na, na porák, my ich chceme zapojiť na to, že aby boli úžitoční, že aj oni môžu e, nejak pomôcť pri príprave jedál, e, či pri upratovaní riadu. A, tak, aby, boli, aby sa cítili, že sú užitočné. Krásne ste to povedali. Vás ešte čaká nejaký program, tak posledná otázočka. Ako ste vypozorovali, ako sa tu cítia, správajú? Majú z toho radosť, že na konci tejto pracovní vždy si zoberieme to, čo spravili. To si musíme okoštúvať, probúvať, či je to dobré, či tam sa to či má oči, či je to... E, a k tomu, ešte k tomu, musíme zobrať aj tým domácim, lebo každý má alebo súrodenca, alebo druhého rodiča doma, aby sa ukázalo, že čo sa to robilo na tých pracovniach. Znamená, nie je to len, tu sme, bavili sme sa a hotovo. Nie. Tu prídeme, urobíme niečo, koštujeme, Poupratujeme a potom si rozdelíme všetko to, čo sa, do, čo sa spravilo. Na rovnaké častky sa rozdelí a nesie sa domov ukázať, čo sme mi to robili, čo sme sa to naučili. A chcem povedať, že je aj tu, že viac, menej e, dávame e, ako dôraz, aby to deti viac. E, ukážeme deťom a aby to oni pocitili, pocitili, aké je to cesto, pocitili, ako sa to robí. E, či teraz to na čím namazať, či to treba zakrútiť, alebo niečo. A potom z toho vidia, že no, z toho sme niečo utvorili. Znamená, to je. Ešte keď sa koštuje, že je to chutné. Joj, radosť je taká táto skupina absolvovala tohto roku viacero podujatí, napríklad výstavu práce Združenia na pomoc osobám s mentálnym postihnutím v Indii, exkurziu, bowling, účasť na miniolimpiáde, vzreňanine a podobne. Prácu a aktivity tejto medziobecnej organizácie na pomoc osobám so špeciálnymi potrebami podporujú obec Stará Pazova, Slovenská evanielická církev, Rotary klub a jednotlivci. pochváliť musíme nielen staropazovčanky z toho predošlého príspevku, ale aj ženy zo ženského spolku v Kovačici, pretože realizujú veľmi pekný projekt pre deti, ktorý sa volá Šikovné ruky divytvoria. V rámci neho sa žiaci učia narábať s ihlou, látkou, farebnými niťami, gombíkmi a čo je hlavné, stretávajú sa, kamarátia rozprávajú, smejú, niečo sa naučia a za ten čas nikto ani len nepomyslí na počítačové hry či mobil. Práca s deťmi ženského spolku z Kovačice nie je novinkou. Neraz spoločne podporujú a uskutočňujú množstvo akcií a podujatí. V spolupráci s deťmi realizujú aj projekty. Pred 8 rokmi za finančnej podpory obce Kovačica poprvý raz absolvovali tvorivé dielne, v rámci ktorých so školáčkami robili kvasené koláče. Najnovšie realizujú v poradí druhý projekt pod názvom Šikovné ruky divy tvoria, autorkou ktorého je Anička Chalupová. Veľa rokov sme návrh dávali, aby sa takéto projekty robili byli s deťma. možno nás nikto nepočúval, lebo my sme neboli, ako by som povedala, také úporní, aby sme písali projekty za takéto veci. A ponieważ sme sa s direktorkou v základnej školy rozprávali, ona bola ochotná deti, že by išli, ak majú záujem, deti mali záujem, tak sme projekt písali do Kovačickej obci, čo nám schválili, 30 tisíc dinárov. Potom už sme išli sa pozhovárať, kočo robia naši ľudia, pozhovárať, že by čak to myslia, to sa veľa detí, to nemôže len jedna, jedna dve členky. No tak tu potom priondiala aj Filkova, aj Mravíkova, plus sme im to našili, to plátno. Učia sa vyšívať aj prišívať gombíke, šiť, aj sa učia potom starodávne koláče, takvo pozelieze, aj taký chudobný koláč, aj čo sme ešte robili, palacinke. Prečo sa ty prihlásil pre túto dielňu? Čo ťa tu tak najviac zaujalo? Pa šitia, aj vyšívanie, a to som ešte derov od druhej mamičky ma naučila. Ja chcem tak vyšívať a... Si vyšíval ty už doma predtým? Áno. S kým? A z mamiczką. Mamiczka cię nauczyła? No. Widzieliśmy tu że niektóre sposoby wyszywania się nauczyli. Wszędki się poznał. Tak. No. Wiesz przyzyci gąbi. Nie, jeszcze się trochę uczy. No więc sami facy pies collage. A nie, co pačuło, ja sobie gdzie to łuknąć? A robiliśmy jako um, bakinie kolacje, a dziewczęce robili kifle z czekoladą i z jamą. Też idzie doma? Ano. A čo také? Čo máš rada? Pa, bátik. Ja som sa to naučil, že môžem vyšívať a nie len a nie len byť za počítačom alebo za telefónom. Doma nemajú príležitosť, mladie mami sa zaujatie. Uh, robia od rána do večera, keď prídu domov a oni sa s mobilnými telefónami obsadenie, takže nemajú kedy si dieťaťu ani pokázať, ako sa do ihle stiahne, ako sa ten gombík prišie. To je každodenná potreba jednej ženy, ale nie len ženy, už aj chlapa. Dosť sa toho tak prichytili. A niekedy tak baš tou náladou, takou baš prídu sem, rady sa. Spokojne sa, deti. Môžem vám povedať, že pani učiteľke sa ešte spokojnejšie, že za dve hodiny deti nepočujú ani jedno telefón do ruky nezoberie. Je to naje, najväčší cieľ odpútať deti od tých hrov, od telefónov aj troška do spoločenského života, že by sa dali, že by sa rozprávali aj smiali. A páči sa mi, že sa všetci kamaráti aj tie... Ho detto Bavi che se mi vuole occupare dietro. ako vyšila. No páči sa mi, oni, oni sa druží s priateľmi mimo škole. Okrem toho, že aspoň na chvíľu zabudnú na mobily a videohry, ako prezradila jedna z učiteľiek, zdokonalia si aj motorický vývoj rúk a zároveň sa naučia i osožným zručnostiam. Celkovo je naplánovaných 16 dvojhodinových dielní, ktoré realizujú od augusta. je vyše 40 detí vyjadrilo záujem o dielne, a to žiaci 4.1 a 4.2 triedy, ako i 71 me 1 a 7 2 trijed. Ali nek hođi je šatski naraz 20 trijed, 24 hodija. Sa svakou trijedou po četiri krađme, ame. tá, znamená, do kraja roka to máme realizovať. No ale my sme si dali tak, že na 6. na Mikuláša budeme mať výstavu a dotiaľ zrealizujeme ten projekt. Od ako funkciu predsedničky vykonáva spolubesednička Zuzana Jonášova a Kovačický ženský spolok v rámci svojej činnosti zrealizoval vyše 30 rôznorodých projektov. Okrem na obec Kovačica so svojimi ideami Kovačické ženičky aplikovali aj na Pokrajinský sekretariát pre kultúru, verejné informovania a vzťahy s náboženskými spoločenstvami, pre rovnosť, Národnostnú radu slovenskej národnostnej menšiny, na úrad pre Slovákov žijúcich zahraničí a všade, kde sa dvere otvoria. Dúfajú, že im dvere budú otvorené aj pre oslavu pozorúdneho jubilea z tého výročia od založenia Kovačického spolku žien, ktoré si slavnostne plánujú pripomenúť 4. júla budúceho roka. Máte radi folklór, spev, ľudové kroje, slovenské piesne? A chcete vidieť živú hudbu a mladých talentovaných interpretov? Nech sa páči do divadelnej sály dnes o 19. hodine. Prekvapte svoje polovičky, rodičov alebo kamarátov a vytiahnite ich vonku za kultúrou. Nájdete si ten čas a som si istá, že sa aj zabavíte, aj si v príjemnej spoločnosti odýchnete. A o akom podujati vlastne hovorím? O krásnom jubilejnom 20. ročníku festivalu Rozospievaný sriem. V starej pazove v roku 1997 vznikol festival, ktorý sa každoročne koná dodnes a jeho cieľom je, aby mladí neprofesionálni speváci získali nové skúsenosti a zviditeľnili sa interpretáciou slovenských ľudových piesní. Vďaka tomu pomáhajú zachovávať náš jazyk, kultúru a tradície. Čo sa týka tohto ročníku a sriemu, ktorý je revolného charakteru, znamená nebude sa závodiť. Uh, Budemo imać 15 spevakov, a će još tak, uh, ako spevak se izoberi, a i učast jedan z, z uh, uh, za zakladaćelje festival festivalu Rozospijani Srijem, pan Jure Kubečka. Znamená, teraz nám dochádzajú, znamená, máme zo, zo Starej Pazovi, z Boľovec, do z Lúgu, Šidu. Mohli by ste nám prezradiť zo Starej Pazovi, kto tam sa zúčastní? No, zo Starej Pazovi sa zúčastnia, znamená, Ána Šagová, Jaroslava Vršková-Opavská, Mária Bzovská, Dárku Uheli, Nátaša Čilkovič-Nedelický a Zdenko Jašo. Znamená, sú niektorí, ktorí sú... którzy się wydali, na do, do drugiej dziedziny, ale jeszcze wtedy śpiewali ze Starej pazy, także my ich zaradzili do Starej Pazy, e, takcież mamy tu zboļowiec. E, Pięciu uczestników, z Dobanowiec jedna uczestniczka, z Lugu mamy jedną uczestniczkę a z do dwóch uczestników. Od začiatku postupne počas všetkých ročníkov na javisku bolo celkovo 221 vystúpení spevákov, z čoho prevažovali dievčatá speváčky, tých bolo 168. Mladých mužov bolo doteraz 53. Štatisticky najviac účastníkov prišlo zo starej Pazovy, Boľoviec a Lugu. A keďže boli všetci vždy vyobliekaní v krásnych krojoch, diváci sa mohli vyžívať nielen v hudbe a speve, ale bola to aj pastva pre oči toho roku sme si zvolili, že by bol nesúťažiaci. Nie Uh, no a plánujeme na rok znamená už nasledovné, že by boli súťažiacie, s tým, že sme sa dohodli, že aby sme troška vymenili pravidla, lebo doteraz bolo, že jeden spevák môže len trikrát sa prihlásiť, znamená ako v pivnici, boli podobné podmienky, no a teraz chceme to vymeniť, lebo všetko menej a menej máme ľudí a speváci chcú spievať, takže by sme im znamená urobili ešte nejakú kategóriu, ale to ešte uvidíme. Finančné prostriedky pre tento festival, nám dala obec a pokrajina. Takže ďakujeme im horvrchom, že nám pomáhajú. Okrem spevákov na javisku vystúpi samozrejme aj zohratý hudobný doprovod. Speváci budú spievať a bude sa tam počuť aj hudba, kto sa postará o hudbu? Áno, znamená, bude hudba, bude živá hudba, vlastne budú naši hudobníci zo spolku a samozrejme aj z Vojlovici, Orchester tak na záver nám ešte prezrate presný dátum, čas a bude sa platiť aj vstupné? Áno, vstupné sa platí, vstupné 300 dinárov, o 19. hodine začína 24. nedela, čiže dnes. A ako by ste hodnotili účasť divákov toho publika po minulé roky? Je záujem o folklór, o, o, takýto druh? No generálne pre, pre všetky naše, naše podujatia obecenstvo všetko menej menej. Čo žiaľ Bohu, naozaj je, je to... Že poviem tak smutné, le, lebo tie deti dali usilie do toho pripravať sa, všetko to. Za či bolo to alebo divadlo, alebo folklor. Folklór je ešte ako tak, že prídu rodičia, staré mami a tak, takže ešte tu aj máme divákov, čo sa týka divadla, všetko menej aj menej. Je to veľký problém, lebo sa hrať predstavenie alebo koncert z pred 20 divákmi je to a znamená všetci si dávajú celú snahu, zvoľadom, že sme my všetci ochotníci, aj pracujeme s ochotníci, znamená pri práci ešte aj toto. Uh, myslím, že by sa naozaj troška to mohlo na ten spôsob uctiť si samých tých ľudí, ktorí to pracujú. Organizátori po 20 rokoch môžu skonštatovať, že festival má svoj zmysel a plní ciele, pretože z mnohých začínajúcich spevákov sa časom stali úspešní a firmovaní interpreti, ktorí prispievajú k zachovávaniu krásneho spevu ľudových piesní v slovenskom jazyku. Všetci poznáme klasický kalendárny rok. Začína 1. januára, končí 31. decembra a má 365 dní a delíme ho na 4 ročné obdobia. Avšak cirkevný kalendár sa delí inak. Cirkevný kalendár má slávnostnú aj neslávnostnú časť roka. Slávnostná časť začína už čoskoro, práve prvou adventnou nedeľou, ale o tom vám už viac bližšie a konkrétne porozpráva staropazovský evanielický farár Igor Feldy. Bude hovoriť nielen o podelení cirkevného roka, ale aj o pripravovaných aktivitách v decembri. Vážení diváci, srdečne vás zdravím pri sledovaní relácie Hrad pre Dnes je nedeľa, ktorou v podstate končíme jeden církevný rok a budúca nedeľa je začiatkom nového církevného roka. Církevný rok je iného dátuma, teda jeho začiatok a koniec ako občianský rok. A preto by sme mohli povedať, že vlastne budúcou nedeľou vstupujeme do roka, v ktorom budeme Pánu Bohu ďakovať za 250 rokov života, pôsobenia na týchto priestorov. Preto by som vás chcel k úvodu tejto relácie pozdraviť aj s jedným žalmom, ktorý nám ozrejmuje Božiu pomoc v rokoch, ktoré sú za nami. Je to 124. žalm. Keby nie hospodin bol s nami. Keby nie hospodin, ktorý bol s nami. Keď ľudia povstali proti nám, tak by nás boli zaživa pohodli. Keď zblkol proti nám i hnev, tak by nás boli zaplavili vody, bol by sa cez nás prevalil prúd. Vtedy by sa vzduté vody boli cez nás prevalili. Požehnaný je hospodin. On nevydal nás ich zubom za korisť. Ako vtáča unikla naša duša z osídla vtáčnikom. Osídlo sa roztrhlo a my sme unikli. Naša pomoc je v mene hospodinovom, ktorý učinil nebesá i zem. Týmto posledným veršom začíname mnohé naše bohoslúžobné stretnutia. Teda hovoríme, pomoc náša je v mene hospodinovom, ktorý učinil nebesa i zem. A ešte k tomu pridávame jeho sveté meno, nech je od nás chválené a velebené teraz i na veky vekov. Amen. Dovolte mi, aby s týmto vzdychom sme aj my vstúpili do nového církevného roka, jubilejného roka, v ktorom Pánu Bohu Ďakujeme za pomoc v minulosti a porúčame sa do jeho pomoci aj v budúcnosti, ktorá je pred nami. Dnes vám pár slov poviem o církevnom roku. Už sme počuli, že jeho začiatok a koniec nie je identický ako občianský rok. A ešte k tomu by som pridal to, že církevný rok sa delí na slávnostnú polovicu a bezslávnostnú polovicu církevného roka. V slavnostnej polovici v podstate sú zahrnuté všetky významné kresťanské sviatky, do ktorých patria Vianoce, Veľká noc, Turíce, ale aj iné. A začínajú sa v podstate adventnom. A do bezslavnostnej polovice tu patria v podstate najviac nedele po Svetej Trojici, ďalšom sviatku, keď máme menej Sviatkov, v podstate ani jeden taký veľký, ale máme viacej taki, také e, sviatky z histórie, spomienky, najmä pamiatku Reformácie alebo spomienku na Jána Husa, cyrilá Metoda a podobné. Toto obdobie je tam v podstate po trojici, teda po, e, aj po Veľkej noci, po jarnom období, v letnom období až po advent. Keďže budúca nedeľa je prvá nedeľa adventná, tak neovlastne vstupujeme do tejto slávnostnej polovice církevného roka a prvý významný sviatok, ktorý tu budeme mať, je spomienka, pamiatka narodenia pána Ježiša Krista. Hadam ten najradosnejší možno pre naše deti sviatok, Vianoce, kde sú všelijaké aj pekné obyčaje, tradície s ním spojené, najmä ozdobovanie strončeka, ktorý nás pripomína na stratený raj a na krásu plodov a dokonalej harmonie, z ktorej duša naša vyšla. Potom darčeky sa otvárajú, tu sú aj sviatky ľudská Mikuláš, keď sú všelijaké obyčaje aj tým spojené. Znova obdarovanie našich detí a vychovávanie ich keď boli dobrí, tak získavajú pekné dary. Ak boli neposlušní, tak získavajú aj prútiky, aj krumple, zemiaky, teda symboly toho, čo ich má upomínať na to, že musia byť disciplinovanejšie, že musia byť lepšie. A to je veľmi dôležité v dnešnej dobe, keď deti sa stávajú rozpustené a nevedia sa správať tak, ako by kresťanské deti sa mali správať mať úctu ku starším, k rodičom a byť usilovné. Ale tento čas adventu je nám aj času príprav na tie Vianočné sviatky. Preto sa aj v církvi život nejak zintenzívňuje. V podstate v tomto období, ktoré počíta 4 adventné nedele, budeme mať aj v našom církevnom zbore mnohé nové aktivity, teda aktivity, ktoré sa cyklicky opakujú každý rok, tak vás srdečne už teraz informujem a aj pozývam, aby sme obnovili naše duše, naše srdcia, ale aj našu církev v tomto jubilejnom roku 250 rokov príchodu Slovákov, evanielikov do Starej Pazovy, aby sme naplnili chrám, aby sme naplnili faru, aby sme sa zúčastnili všetkých týchto uh, vecí, bohoslužobných stretnutí, koncertov, o ktorých vám teraz poviem, Vianočného bazáru. A tak posilnili vlastne, už by som povedal, klesajúcu starenku, církev našu, ktorá potrebuje nových síl, ale ktorá je predsa pánova nevesta, e, teda tá, o ktorej pán Ježiš povedal, že ani brány pekla ju nepremôžu, lebo stojí na skale a je nevestou jeho obrazne hovorené. Samozrejme, no tak aj v tomto období budeme mať rozvinutú činnosť. Začnem od detí. Deti, ktoré e, sú už také vedomejšie, 5-6 ročné, 7 povedzme si, až po konfirmáciu, teda po 12 rokov, môžu chodievať každú nedelu sem na faru. Ale inak poviem, najprv prídu do kostola, kde budú na začiatku služieb, aby sa naučili vlastne, že chrám Boží aj pre deti, nie len pre starších ľudí. Tam zaspievajú spodu so všetkými prvú pesničku a potom e, pôjdu k oltáru, kde si kľaknú pred oltár a skladaním rúk príjmu Božie požehnanie. Pôjdu, idú okolo oltára a so svojimi vedúcimi, ktorých vďaka Bohu máme dosť a sú veľmi dobrí učiteľia to v cirkvi, idú na faru, kde majú svoje kamarátenie v besiedke, teda v nedelnej škole. Keď sa skončia služby Božie, asi 11.15, tak potom aj ich to stretnutie sa končí, môžu ísť domov. A ako je to vlastne zamyslené, ako to aj tam, kde sme nemali socializmus, komunizmus, je nepretržite používané, že vlastne rodičia, rodiny, chodia do kostola a keď sa skončia služby božie, rodičia prídu si pre svoje deti na faru a spoločne idú domov. Samozrejme môžu aj starí rodičia, niektorí ktorí sú šikovní a blízko bývajú, tak aj samé tie deti niekedy prídu, ale lepšie je, aby boli pod ochranou svojich či už rodičov, starých rodičov, starších príbuzných alebo kamarátov. Ešte k tomu pridám aj to, že je dôležité, aby čo viac detí sa v tomto adventnom období zromažďovalo do nedelnej školy, teda nedelu o desiatej, preto lebo chystáme aj Vianočný program. A keďže všetko v tomto roku, keď Pán Boh požehná, sa bude niesť v tom duchu oslav 250 rokov príchodu Slovákov, tak chceme, aby aj tento Vianočný program bol zvláštny, krásny v raj sa chystá aj jedno divadielko pre štedrovečerné služby Božie a budú aj recitácie, rôzne vianočné pesničky a samozrejme tí, ktorí účinkujú v programe, dostanú aj primerané balíky, darčeky aj od nášho církevného zboru. Niekedy sa vybaví aj od iných organizácií, keď pán Boh dá, tak možno bude to aj, aj tohto roku. Aby to dostali, aj to je ďalšia škola, treba, aby prišli, aby chodili do nedelnej školy a potom vlastne vystúpili na štedrý večer. Čo sa týka ďalších aktivít, máme konfirmáciu, ktorá prebieha každú vyučovanie ku konfirmácii, každú sobotu o 10.00 a tiež oni chodia aj nedeľu na služby Božia a potom aj do tej besiedky. Oni tiež budú časť tohto vianočného programu. Ak máte deti, ktoré neovládajú až tak dobre Slovenčinu a sú, či už pokrstení u nás, alebo aj v inej kresťanskej církvi, ktorá krstí mene Oca, Syna i Ducha Svetého, sú pokrstené, oni tiež môžu byť konfirmované, už sme viackrát mali, prípady, že deti vôbec po slovensky nevedeli, tak vyučovanie bolo aj v Srbčine, alebo niekedy aj v Nienčine. Nedajte, aby jazyk prekázal k tomu, aby dieťa sa naučilo Božie pravdy. Teda ešte možno prihlásiť deti k konfirmácii, ktorá bude v nedeľu pred 1. májom. Tak je obyčaj v našom církevnom zbore. Teda ďalší rok, nedeľa pred 1. májom. Teraz cez advent začínajú sa na miesto raných modlitieb aj roráty, teda rorátne služby Božie o 8. hodine. Kostole v advente v útorok a v piatok. Vo fare veľmi obľúbená aktivita každý štvrtok o 18. hodine, teda o 6.00 sú biblické hodiny. Toto je hádam ten najlepší krok, aby ste urobili, ak sa hambite, ešte neviete prelomiť ľada, ak chcete začať chodiť aj do chrámu, aj na služby Božie, dušu si plniť Božím slovom, nábožnou piesňou, tak treba prísť na faru. Už o pol šiestej sa zhromažďujeme, kde pol hodiny, teda od pol šest do 6, cvičíme pesničky lebo naša církev je národná církev a podstata je, aby sme všetci spievali, všetci účinkovali na službách Božích, na pohraboch, na iných stretnutiach, aj doma si spievali, aj ako rodina, aj ako jednotlivci. Teda učíme sa z evangelického spevníka piesne. Každý štvrtok, to sa začína od adventa, bude trvať až do Veľkej noci, každý štvrtok biblická hodina o 6.30 pol skôr, spev. Pán pokladník je tu už o 5. a ja som v podstate tu. Ak niekto potrebuje v ten štvrtok sa porozprávať, či už so mnou ako duchovným pastierom, alebo vyplatiť si členské, eventuálne dať milodár na církev, ktoré veľmi v tomto teraz období potrebujeme, keď veľa ľudí aj odchádza od a náš církevný zbor vlastne funguje a žije len z týchto členských a eventuálnych milodarov. Tak to môže urobiť aj vo štvrtok o 5. hodine, od 5. do 6. Keď tu sedí pán pokladník pre tých, ktorí nemôžu prísť do obedu, keď teraz v tomto decembri bude tu každý pracovný deň od 9. do 2. hodine. Okrem biblických hodín v tomto období adventu budeme mať aj mnohé humanitárne my to církvi hovoríme, diakonické podujatia. Financie zozbierané dobrovoľne, samozrejme, z týchto podujatí pôjdu, ako aj už tradícia, každý rok na chúdence, na siroty, ktoré podporujeme v Keni, štát Kenia, v, Africkej, v Afrike, teda kontinente Afrika, kde ľudia žijú mnoho horšie ako my tu na teda otvárame horizont aj toho, že máme byť Pánu Bohu vďační, aj keď máme možno málo a nie toľko, koľko by sme chceli. Predsa sú o mnoho, o mnoho horšie prípady. Podporujeme siroty, ktoré by ináč boli na ulici, nemali by čo jesť. A takto oni vlastne z týchto našich financí, ktoré zozbierame v advente, idú do školy, majú čo jesť, majú si čo obliesť a dúfame, zabezpečujeme im budúcnosť. Teda Prvá adventná nedeľa, už budúca nedeľa, v rámci služie Božích o 10.00 o 10 hodine do obedu v nedeľu, prvá adventná nedeľa, budeme mať chor zo Slovenska. Je to taký, povedali by sme, trošku aj modernejší chor. Vedie ho Magdaléna Ševčíková, niekedy Forgáčová, Manželka zosnulého farára zo Starej pazovi, Michala Forgáča oni budú, keďže nemôžu zostať v nedeľu večer mať koncert, tak budú v rámci do obednejších Božích, ktoré budú trošku iné, modifikované, viac prispôsobené tomu koncertu. Ale samozrejme aj ona sa prihovorí kázne o Božieho slova, tak už v budúcu nedeľu vás srdečne vítam do chrámu, aby sme ho naplnili a aby sme si vypočuli tento chor zo Slovenska. Potom 8. decembra, teda druhú adventnú nedeľu, budeme mať ekumenický koncert, už tradičný, kde náš chortýlia a hostia, ak pán Boh dá z katolíckej a pravoslavnej, srbskej pravoslavnej církvy, prídu, budú spievať. To by malo byť o 6.00 hodine 2. adventnú nedeľu. Vianočný bazár, na ktorý sa mnohí, verím, tešíte, bude 15. decembra, teda 3. adventnú nedeľu, tu na, na tejto našej novej fare, kde najmä naše deti, budú angažované a veríme, že prídete, podporíte, rôzne ručné práce budú tu na vianočné ozdoby, knihy, e, hudba, reštaurácia vianočná, budete si môcť popiť čaj, kávičku, koláčik a podobne, kamarátiť sa počuť vianočné pesničky a zažiť tú pravú atmosféru o Vianoc, teda 15. december po obednejších hodinách. 22 posledná, teda nedeľa, 4. nebudeme mať e, nič zvláštne tu na vpazove, ale náš spevokol a predstavitelia cirkevného zboru sú povolaní na podobnú aktivitu ako sú naše e, adventné koncerty do Ložian, kde vystúpia. Verím, že Pán Boh nám požehná nielen advent, ale aj celý nový cirkevný rok, ktorý je pred nami. A preto vstúpme do neho s perami vyznávajúcim Božiu lásku, Božiu pomoc, Božiu ochranu aj vám prajem požehnaný nový cirkevný rok. Amen. Milí priatelia, ak ste nás sledovali až do tejto chvíle, ďakujeme a sme radi, že sme sa takto prostredníctvom kamier a obrazovky mohli spolu kamarátiť. Veríme, že tomu tak bude aj o týždeň, na ďalšiu nedeľu a na záver ešte raz zopakujem, že dnes sa môžeme osobne vidieť na festivale Rozospievaný sriem. Najdite si čas a príďte, ja tam určite budem. Želám vám ešte krásny deň, veľa radosti a spokojnosti a dúfam, že trošku radosti vám prinieslo aj naše vysielanie. Majte sa.